My sme na problémy ohľadom migrácie upozorňovali už niekoľko rokov. Dobre viete, že to bola vláda Roberta Fica, ktorá zarezala kvóty ako úplne absurdné riešenie. A celkovo sme vždy tlačili na to, aby sme si chránili vonkajšiu hranicu Európskej únie a aby sme posilňovali Frontex. Dneska sa ukazuje, že sme mali vo všetkom pravdu. A zase Európska únia tápe a je v ťažkej migračnej kríze. Vidíte, že v každej krajine víťazia vo voľbách tie strany, ktoré sú protimigračné, najnovšie v Nemecku. A práve preto nemecká vláda reagovala samozrejme zatváraním hraníc, lebo tým si myslí, že zoberie vietor z plachat AfD. Ale to sú úplne absurdné a školácké politické konštrukcie. Tak jednoducho, pokiaľ by mali zdravý rozum od začiatku a prestali by posielať migrantov do Európy, lebo toto naozaj problém ani Afriky, ani Blízkeho východu nevyrieši, keď ich budeme všetkých presťahovávať do Európy, tak ja som presvedčený, že keby mali trošku zdravého rozumu, tak by sme sa tejto kríze mohli vyhnúť. Dneska tu máme dokonca také slniečkárske rozhodnutia Európskeho súdneho dvora, že vy budete musieť automaticky človeka, ktorý zažiada o azyl, povedzme z Afganistanu, prijať ako azylanta, len preto, že je z tejto krajiny. Bez ohľadu na to, či je prenasledovaný alebo nie je prenasledovaný. A pokiaľ takéto rozhodnutia bude Európska únia prijímať, tak to hrozí katastrofa. A naozaj nárast tých síl, ktoré sú proti migrácii. A my sme takisto na Slovensku, ale aj v Maďarsku a v ďalších krajinách strednej Európy veľmi silne protimigrační, ale to neznamená, že by sme teraz nejakým rasistickým alebo xenofóbnym spôsobom odmietali iné kultúry, iné civilizácie. Naopak, v prípade vojny v Gaze veľmi silne podporujeme Palestínčanov, na ktorých tam pácha Izrael genocídu. Ale my máme samozrejme úctu k iným kultúram, ale riešenie svetových kríz nie je to, aby sa všetci tí ľudia z juhu globálneho presťahovali na globálny sever. Naopak, treba inak pomáhať a treba si chrániť hranice, to hovoríme od prvého momentu.